Takto si doma viete spraviť vlastný škôlkarský prak. Na takýto škôlkarský prak budete potrebovať iba 7 vecí, ktoré máte určite doma. Je to takáto kartónová krabica, alebo kľudne to môže byť iba kartón, lepiaca páska, balón, nožnice, orezávač, toaletná roľka a takéto chlpaté guličky. V prvom kroku budeme potrebovať do kartónu alebo takejto krabice vyrezať štvorcový otvor. Keď budeme mať takto vyrezanú krabicu, tak ju podlepíme lepiacou páskou. Kartónová krabica je podlepená a lepí z tejto strany, takže terč máme. Poďme na prak. Prak si vytvoríme tak, že uviažeme prázdny balón. Keď si uviažeme balón, tak odstrihneme túto časť. Keď máme balón odstrihnutý, tak ho navlečieme na toaletnú roľku. Takto. Takto navlečený balón zalepíme teraz lepiacou páskou. Zalepený balón nám vlastne dáva prak. Teraz nám do neho už stačí dať iba chlpatú guličku a namieriť na terč a vystreliť.